Sociálny taxík v meste Poltár funguje pre obyvateľov so zdravotne ťažkým postihnutím, pre občanov Poltára plus prímestských častí, ako sú Zelené, Slaná Lehota, Prievrana, Hájky, Maky. Obyvateľia alebo občania sa môžu podaním žiadosti sa zaregistrujú. No mňa veľmi teší, že sa naše sociálne auto ujalo toho správneho, prečo bolo vlastne vybavované. A každý týždeň nám pribúdajú nové a nové žiadosti, čomu sa veľmi teším. No a hlavne sa teším tej odozvy od tých, ktorí túto službu našu využívajú. Sú spokojní tak ako s personálom, tak celkovo s tou sociálnou službou, nakoľko naozaj, ako ja som aj na začiatku spomínal, to v meste Poltár veľmi chýbalo. No a veľmi sa tomu teším, že je spokojnosť na obidvoch stranách. Pre nás je to veľká pomoc, pretože dosť často chodíme do Lučenca. Nie vždy sa dá, že vnuk odvezie, alebo niekto z rodiny si zoberie dovolenku, tak to je veľká pomoc. Využívam túto službu 3-4 razy do mesiaca k lekárovi na rôzne vyšetrenia, na krv a injekcie. A výborný je šofér. Čo chodíme za sanitkou, tak to sú trošku starší šoféry, tam to nadhadzuje a niekedy je problém. Sú dní, kedy je naozaj to auto naplnené na celý ten deň, ale sú aj také dní, kedy je prázdnejšie, ale stále sme pri tom, že v podstate táto sociálna služba sa len rozbieha. Ako som povedal, pribúdajú nám nové žiadosti, takže je to otázka pár týždňov a myslím si, že nám jedno auto bude dokonca aj málo. Všetky informácie nájde konkrétny žiadateľ alebo teda rodinný príslušník na stránke mesta Poltár. Buď sa môžu informovať telefonicky na projektovom oddelení, kde mu naše zamestnankyne s radosťou poradia vybaviť aj ďalšie tie potrebné náležitosti, alebo prípadne na sociálnych sieťach, kde máme všetky tieto informácie zverejnené.